Tak sme tu pred justičným palácom. Justícia, teda spravodlivosť. Ale pozrite, vlajka Európskej únie, čo nie je štát. A slovenská zástava je úplne omotaná o tyč. Úplne omotaná o tyč. No, zdravím. Takže tuto sme. A teraz ideme spraviť rozhovor s hrdinom slovenského národa, ale nie s hrdinom, s niekým, to je stelesenie slovenského národa. Poručík. Bývalý poručík, ale poručík, tá hodnosť zostáva. Ja keď je niekto bývalý generál, stále generál. Toto je poručík Peter Sielský. Je mi veľká česť tento rozhovor natočiť. Peťko, pamätáš sa minulý rok, keď si mi hovoril ešte tam pred tým voľbami, že daj mi samopal. A ja som ti povedal, ešte čas na samopaly neprišiel. Pamätáš sa? No, pamätám, keď si vravel, že ideš rozdávať samopaly, tak reko, aj mne môžeš dať bude, jeden, áno. No, že bude sa rozdávať, ale keď na to príde čas, no. Takže, prečo budeme rozdávať samopaly? No tak, z jednoduchého dôvodu. Tu došlo k naplneniu skutkovej podstaty genocídy podľa článku 2 písmena C konvencie o genocíde. No, jedna vec je táto, že vy, ktorí máte internet a pozrite na slovenskej Wikipédii genocídu, uvidíte tam záhadnú vec, že tam nenájdete v slovenčine článok 2 písmeno C konvencie o genocíde. Proste títo hajzli si už uvedomili, že tu je naplnenie skutkovú podstatu genocídy, tak nechcú, tak to dali proste vymazať z Wikipédie. Takže iba v anglickej Wikipédie nájdete článok 2 písmeno C konvencie o genocíde. V slovenskej nie. Takže jasné, že tu hajzli už vedia, že čo tu robia. Oni si uvedomujú, že tu je genocída. A problém pre nich nastáva ten, že na zastavenie genocídy je absolútne legitímne a právne ošetrenie ozbrojovanie. Na zastavenie genocídy je absolútne legitímne a právne ošetrenie použitie akéhokoľvek násilia za účelom zastavenia genocídy. A tento režim, ktorý tu od 89. roku bol zavedený, je jednoducho zločinecký režim, ktorý praktizuje genocídu na vlastnom národe a táto genocída musí byť zastavená. A bude zastavená ozbrojeným povstaním. Ale nie proti polícii, ale s políciou a s armádou. Bude to také niečo ako v Rumunsku, kde vojaci chytili Čaučeska a my počítame s políciou a vojakmi, aby pochytali týchto hajzlov, teda ak neújdu. My im to dopredu povieme, čo ideme spraviť. A ak neujdu, tak ich ubijeme na smrť železnými tyčami. Bude to niečo hrozné, ale bude to za účelom vytvorenia precedensu, odstrašujúceho precedensu pre ďalšie generácie, pretože čo si títo hajzli dovolia tu robiť? Genocídu na vlastnom národe, to musí byť vytvorený taký precedent hrozný, že sa už nikto neopováži urobiť. No ja dúfam, že si to uvedomia skôr, ako sa to bude musieť takto riešiť. No tak, ale im to musíme dopredu povedať. No, takže o to tu ide. Tak ja si myslím, že varovný výstrel do vzduchu bol dostatočne jasný signál. No tak to bol ten výstrel z Aurory, aby sa pán Gašparovič zobudil. Ale pán Gašparovič tak tu ho spí, že asi ho to nezobudilo. No ale tak, Peťko, vidíš, tu nebude problém, ak sa tento národ podradí, tento ľudí, ako si tí odolní bojovať, sa podradia disciplíne. Ak my tu nebudeme mať disciplínu, tu po jednom nás budú takto ojebávať, raz toho, raz toho, raz jeden vystrelí, druhý raz kameň hodí, to je o ničom. Potom niekto zapadí vlajku, je rúbskú. Áno, a tak ďalej, proste no. Takéto hovadiny. Tu musíš počúvať, rozpoznať, ak rozpoznáš moju autoritu a podradíš sa mojej disciplíne, budú peniaze na revolúciu, budú zbrane na revolúciu. Ale bez disciplíny žiadne peniaze nebudú a žiadne zbrane nebudú. Takže, Peťko, ja čakám, aby sa tento národ prestal byť proste behať a robiť veci na vlastnú pesť, ale aby sa podriadil mojej nie, autorite. Ja som za to, aby sme sa všetci spojili, čo chceme, aby bolo na Slovensku lepšie a spolu toto zmenili čo najmieru milovnejšími prostriedkami. A keď to nepôjde legálnou cestou, tu mám zatáčku dôkazov aj o tej genocíde, čo tu vraví pán Vasky, tak to je pravda, to už není výmysel, to viem dokázať na vlastnej rodine.
A keď to súd nezohľadní, tak potom nech sa nečudujú, to je celé. No potom tak... nech sa nečudujú, že je tu taký ako pán Rudolf Vásky, ktorý tu bude mobilizovať a chce to riešiť násilnou formou. Keď to inak nejde, tak to inak nejde, predsa sa nenecháme vyhľadovať na smrť, nenecháme sa šikanovať políciou, nenecháme sa neviem čo všetko a zastrašovať a neviem čo. No, takže ale alfa omega všetkého našeho úspechu je disciplína. Tak kamarát, uvidíš, čo sa teraz stane, rozmysli si a potom budeš robiť nábor do mojej revolučných ozbrojených síl, ktoré budú úplne legitímne, právne ošetriteľné, lebo budú formované za účelom zastavenia teraz prebiehajúcej genocídy. Takže to nie je trestne stíhateľné. Násilie použité za účelom zastavenia genocídy nie je trestne stíhateľné. Je to legitímne, je to právne ošetriteľné. Takže prajem veľa good luck, šťastie. Dúfam, že títo sudcovia to sú dosadení. Uvidíme, nechcem na neho vraviť nič dopredu, že, na súd, lebo neviem, ako rozhodne, takže dúfam, že bude spravodlivý a to je jediné, čo chcem, a aby, nie že zohľadnil nejaké poľahčujúce okolnosti, ale aby som mohol vyviniť, že môj skutok nebol trestný, nebol priestupok, nebol nič. Bolo to najlogickejšie možné konanie, aké som mohol konať. A to chcem dokázať. Dobre, Peťko, tak prajem, tak uvidíme, no však everything happens for the best. Všetko sa stane preto najlepšie. A toto, čo si urobil, to je preto, to si urobil to najlepšie, čo si mohol. Ďaká. Dobre. A ja. No, tak sme tu s Mišunkom našim. Jasné. A ty si bol, jaký policajt? Mestský? Mestský policajt, jasné. Ako si mal hodnosť? Klasická, inšpektor mestskej polície. Ó, pán inšpektor, takže Sihelský prapor. Čo si bol? Praporčík? Klasický štátny policajt. Nie, plukovník, či čo? Poručík a ale inšpektor. Ale to je úplne bezvýznamná funkcia, čo som... Dobre, ide o to, že celá pointa, my sa musíme zjednotiť. No. Takto, keď budeme rozdelení a rozhádzaní... Určite, súhlasím, treba, aby sa normálni ľudia zjednotili. Plne súhlasím, to je ale normálni. Čo je normálny podľa teba? No normálni sú tí, čo nekradnú, neklamú, nepodvádzajú. No, a ja hovorím, a hoveda zas treba pozatvárať. No moment. Lenže toto je úžernická ekonomika, tuto je fašistická korporatokracia, ktorá vysáva všetko, čo tento národ vyprodukuje. A nenazývame to fašistická, je to oligarchia. Ktorá vysáva všetko do svojich vačkov. Oligarchia, ktorá vládne pre seba. Tak, takže tu tento národ je zbedačovaný systematicky. Súhlasím, plne súhlasím. Takže tu tí zbedačených ľudí nenazývaš normálni? Ja hovorím, sú normálni aj zbedačení ľudia. Človek, ktorý je chudobný, nemusí sa správať ako asociál. Nie, to tu je, no už sa to začína, moment. Toto musíme si ešte dokončiť. Jasne, toto jasne. Si musíme dokončiť. Takže ideme už sem. Obrátil som sa na ministerstvo spravodlivosti, na ombudsmana Slovenskej republiky, na súd som dal políciu Slovenskej republiky a všetci, dokonca na vládnu stranu Smer teraz, ale náhodou, že Smer, toto nie je o politike, tak všetci mi odpísali, že oni s tým nič nemajú. Takže bez nádej, totálna bez nádej. Považujete za správne teda postupovať takto, že strieľať na verejnosti do vzduchu pištoľou, ktorá bola plynová? Považujem za správne to, že sa niekto postaví proti tomu, aby ľudia trpeli. Ak neviem, treba si dať do pomeru, čo je streľba, koho tým sa rušilo a že na čo som upozornil. Nie, že na krivdy. Na utrpenie a bez nádej. Na to, že deti trpia. Teda v tomto mojom prípade moje. Utrpenie. Ale takých prípadov, ako som ja, sú desiatky, stovky. Hrozné utrpenie. Možno tisíce. A možno môj prípad odštartuje. Hrozná bez nádej. Možno oveľa väčšiu kauzu, ako je nejaká vytržnosť z toho. Hrozné podmienky na Slovensku, slovenského národa. Keď toto všetko skončí, ešte niekedy sa si prizvistá. Dobrá otázka. Ja budem veľmi šťastný, ak mi polícia Slovenskej republiky dá svätý pokoj. Žiadam, aby mi, a budem žiadať v rozsudku, a napriek tomu, že sa nejedná o ten skutok, aby mi polícia okamžite vrátila vodický preukaz a vrátila ma tam, odkiaľ tento policajný terorizmus začal. Ja som začal byť živnostníkom, ja som nechal policajný zbor nie tomu, kvôli tomu, že bola nejaká kauza. Ja som dobrovoľne odišiel, lebo som nevedel uživiť svoje deti z výplaty policajta 13 000 slovenských korún, to si môžete overiť. Nevedel som ich uživiť, tak som išiel do Norska pracovať. A nakoniec, keďže to bol podvod, tak som sa vrátil a začal pracovať ako obyčajný elektromontér. Bavilo ma to. Takto by som fungoval, aj teraz by som v ľude montoval všetko.
keby polícia takto vážne nezasiahla do môjho života a teraz trpím ja, moje deti, moji rodičia sa o mňa boja, že čo sa to so mňou stalo, že ja odborník všetko a teraz lietam po polícii, lietam po súdoch, tak ja akože ja neviem. Policajtom ste boli kde? Policajtom som bol na krajskom riaditeľstve policajného zboru v Banskej Bystrici a robil som policajta 4 roky aj neviem či 7 alebo 9 mesiacov a skončil som s hodnosťou poručík, mám spravenú dôstojnícku školu. Z poriadkovej polície som skončil na čistú jednotku. Myslíš, že... Takže o toto tu ide. Tuto obyčajný človek sa nemôže dovolať spravodlivosti. Obyčajný človek sa nemôže dovolať práva. Ak nie ste multimiliardár, zabudnete na právo, zabudnete na spravodlivosť. Budete šikanovaní, budete prenasledovaní, proste budú si sa zrobiť piču. Totálnu piču, pretože ste není nikto, kto si nahrabal, keď všetci hrabali. Ste sprostí, ste neschopní, ste blázon, ste proste, ste niekto, kto nemá žiadnu váhu. Prečo? Pretože nemáte žiadnu váhu z peňazí. Tu je, všetko sa predáva. Tu sa predáva právo, tu je na predaj spravodlivosť. Takže takto. Takže pán Peter Sihelský teraz is acquiring the notion of reality. Toto je... Teraz sa dopátra skutočnosti. Teraz narazia na skutočnosť a sa prebúdza do hroznej reality. Do hroznej reality fašistickej korporatokracie, ktorá sa zmocnila Československa v roku 1989. A takýchto sú na Slovensku nie tisíce, nie 10 000, nie 100 000, ale milióny. Milióny ľudí, ktorí živoria na 300-400 eurových platoch a nemôžu sa dovolať práva, nemôžu sa dovolať spravodlivosti. Veď si len pozrite cenník advokátskych služieb. No kde taký človek, ktorý zarába 300-400 eur mesačne, si môže najať právnika, aby obhajoval jeho práva? Nemôže. Tak čo robí? Trpí. Trpí beznádej, trpí mizériu, trpí hlad, trpí bezprávosť a proste už sú toho milióny. Takže ľudia, toto treba zorganizovať a zvrhnúť tento fašistický režim, ktorý robí z ľudí bláznov, ktorý robí z ľudí proste jak Sihelského, teraz chcú ho vyhlásiť za blázon, no tak on není blázon, on je trpiaci človek. Takže čo povieš na to? Teda ste, alebo si. No takže tak vidíš. Tak na Facebooke si tykáme, vidíš, no. Vidíš, no takže vidíš. Tak ťa spravia blázna, ťa spravia idiota, proste ignorujú tvoju biedu, mizériu, hlad, utrpenie, beznádej, ignorujú utrpenie tvojich detí, proste si blázon, si narušený. Áno, tento národ je narušený. A z toho narušenia sa dostane ozajstnou krvavou revolúciou. Všetko, a potom tento národ bude kľudný. Potom budeme všetci kľudní, zase bude všetko v poriadku, obnovíme Československo a začneme odznova.